pláva. Chlapci tu predo mnou sa pripravujú na zakotvenie. Pozrite sa. Lana v ruke. Bola to šupa. Ani to loďou tie vlny netriasli ako predtým, keď sme išli na Isla Verde. Fantastická plavba. Loď znútra vyzerá takto. Pozrite sa na to. Pristávame. Opa! A sme tu. Ollie, are you okay? Yes, I'm still okay.